Ahojte, vítam vás u mňa. Dnes som si pre vás pripravila bravčové rebierka. Tak čo budeme potrebovať? Jeden kus bravčových rebierok, barbecue sos podľa chuti, kto aký má rád. A ja mám zmixovanú takú zmes soli, korenia a papriky. A budeme potrebovať alobal. Tak môžeme začať. V prvom rade si potrebujeme odstrániť z rebierok túto kožu. Toto je dôležitý krok a nie stále to ide ľahko. Keď máme zadnú časť odstránenú, zoberieme si plech, na ktorý si dáme hrubý alobal, ale musí byť hrubý, nemôže byť obyčajný. Dáme ho leskovou stranou dovnútra a rebra si teraz nasolíme zmesou korenia. Poriadne a dáme ich na ten alobal vrchom na spodok. Čiže takto. Ešte aj vrchnú časť si posolíme poriadne. Nedávame olej, nič. Takto pripravené rebierka si teraz zakryjeme druhým alobalom, leskou stranou dovnútra tiež. Takto pripravené rebierka si dáme piec do rúry na 150 stupňov 2 hodiny. Po 2 hodinách sme si vybrali z rúry. Otvoríme to. A všetku túto šťavu, ktorú tu máme, musíme vyliať preč. Keď sme si šťavu vyliali, ja používam barbecue omáčku, ale každý, ako som povedala, kto čo má rád. A teraz natriem zadnú stranu. A takto natretú zadnú stranu dáme späť do rúry na 5 minút, aby sa nám troška zapieklo. 5 minút. Po 5 minútach vyberieme. Teraz si rebierka pekne otočíme a už sa všetko bude natierať len z vrchnej strany. Pekne si natrieme, lebo čo chceme docieliť je taká rovnomerná vrstva na vrchu, aby to vyzeralo tak pekne. Teraz to budeme dávať stále do rúry, za tým ako to natrieme na 10 minút. Ja stále tento proces opakujem 4 krát, ale ak budete spokojní s tým, ako to vyzerá po 3. raze, tak to môžete mať po 3. raze. Tak späť do rúry na 10 minút. Tak po 4 vrstvách barbecue omáčky to bude vyzerať takto a v podstate je to hotové. No ak toto pripravíte vášmu manželovi alebo frajerovi, ten vás nedá za nič na svete. Tak už iba pokrájať a servírovať.
Tak takto pripravené revierka môžeme podávať s hranolkami, s chlebom, so zeleninou, kto ako uzná za vhodné. Dúfam, že sa vám môj recept bude páčiť, že ho vyskúšate a budem rada, keď mi necháte koment. V prípade, že je niečo, čo by ste chceli vidieť, budem rada, ak mi napíšete a ja sa pokúsim s tým niečo urobiť. Tak díky zatiaľ, čaute.